Rodová rovnosť, brácho. Ty kde žiješ? O čom ty rozprávaš? Ty Korčokov poskok. Už viac ako hlúpy kamarát, ty už si len škaredý. OK. Prečo muži zarábajú viac je, lebo budujú diaľnice, budujú domy, celý deň sú na stavbách. To je jediný dôvod, prečo muži v tejto spoločnosti zarábajú viac, aby ste to vedeli. Vy progresívna sekta. To, že v niektorých odvetviach sú relevantnejšie ženy a v niektorých muži je samozrejmosť. Nie je to nič zlé. Tu je hlavný problém toho, že on nepochopil, o čom táto firma rozpráva. Títo zatrpknutí komunisti preto urobili taký ťah, že na šéfa HR dosadili bývalého marketéra Ivana Korčoka. Áno, Mojko, určite ho tam kvôli tebe dosadili. Taký si bol dôležitý a tak sa ťa chceli zbaviť a tak ti chceli ublížiť, že na takú pozíciu dosadili Korčoka. Ďalej sa teda dostaneme k tomu, že prečo ma vyhodili, nakoľko spoločnosť prišla. Oh my god, on už má tiež vlastnú stránku? A prosím, povedz, že sa za tie videá platí. Oh my god. Nie. No neuverili by ste, kto sa chce hrať na mladého Sulíka. Samuel Galovič, tiež známy ako... OK, chápem. Ktorý je známy tým, že toho veľa nechápe. Povedal si, že škodiť iba na sociálnych sieťach ako je Facebook alebo Instagram pre neho už nie je dosť. A teda je čas začať robiť aj videá, predsa len majú lepší efekt. Ale ako začať, ako témou, ako sa prezentovať? No však tým, čo mu ide najlepšie, útokmi na liberálov, progresívcov a najlepšie používať retoriku mladého Sulíka, len menej elegantne. Takže, o čom bolo jeho prvé video? Poďme sa na to pozrieť. Prozápadné korporácie ovládajú hlavné mesto Slovenska Bratislavu. Kam však až siahajú progresívne chápadlá v týchto korporáciách, si povieme práve v tomto videu. Moje meno je Samuel Galovič a 9 rokov som v týchto korporáciách pracoval. Začínal som ešte ako študent vysokej školy a potom po škole som pracoval v spoločnosti PricewaterhouseCoopers ako finančný auditor a neskôr som pokračoval zhruba 3+ roky v spoločnosti, ktorú z bezpečnostných dôvodov budeme volať Grand Theft Audit. Táto spoločnosť je známa tým, že miluje podporovať progresívne chápadlá. Výborne. Jedna vec, ktorú si môžete všimnúť na tomto videu je, že používa magické slova, ktoré tak radi počúvajú jeho priaznivci. A je jedno, že spolu nesúvisia, alebo celkovo nesúvisia s témou, hlavne, že ich použije a tým im tak príjemne poškrapkáte časti ich mozgu, ktoré im pri tomto vypúšťajú endorfíny. Ale čo iné by sme od komunistov mohli čakať? A tak vám teda poviem celý môj príbeh. Keď som nastupoval, všetko bolo fajn, bol som mladý, plný elánu, rád som pracoval, niekedy som pracoval aj do noci cez víkendy, ktoré neboli zaplatené a tak. Javil som sa ako spoľahlivý a dobrý zamestnanec, až kým som nezačal na svojom Instagrame točiť videá. Videá, ktoré neboli týmto progresívnym chápadlám zrovna pochutí, pretože asi poznáte niektorý môj content z môjho Instagramu. Verejne sa vyhradzujem tým, že bojujem proti tej liberálnej vrstve, LGBTI komunite. Poctivo mi dali naštudovať dokonca etický kódex, ktorý po jeho naštudovaní som zistil, že absolútne nič neporušujem. Avšak napriek tomu som sa stretával s denodennou šikanou, a progresívci si na mňa jednoducho chceli zgusnúť. OK, tieto tvrdenia sa ho nedajú overiť, je to jeho skúsenosť, nemôžem mu ju spochybniť. Ale ak sa to skutočne takto stalo, tak to nie je správne. Predsa len sme na Slovensku, máme slobodu prejavu aj politického názoru. Nie je to niečo, čo by mala firma zohľadňovať a už vôbec nie niečo, za čo by mali zamestnanci dostávať postihy. Otázka skôr teda nastáva, čo z toho všetko, čo on hovorí, je pravda. Skutočne boli za tým len jeho názory a jeho videá. A k tomu etickému kódexu nie je to nič zvláštne, každá firma môže dať svojim zamestnancom prečítať tento kódex. A keďže nevieme, čo v tom kódexe bolo, nevieme ani overiť, či ho skutočne neporušoval. Čo je vlastne jedno, ak nevystupoval ako niekto, kto reprezentuje firmu. Čo robí mimo pracovného času, je jeho vec. Títo zatrpknutí komunisti preto urobili taký ťah, že na šéfa HR dosadili bývalého marketéra Ivana Korčoka. Áno, dámy a páni, počuli ste dobre. Ja som dostával kritiku za to, že sa verejne vyjadrujem k politike a že je to neetické, ale pritom šéf marketingu pre Ivana Korčoka, teda on vlastne ani nebol šéf, lebo jeho mentálna úroveň by dokázala možno iba tak držať telefón, poprípade nalepiť plagát. Každopádne je to tento človek. Ako môžete vidieť na fotke. Áno, Mojko, určite ho tam kvôli tebe dosadili. Taký si bol dôležitý a tak sa ťa chceli zbaviť a tak ti chceli ublížiť, že na takú pozíciu dosadili Korčoka. Táto osoba sa ustavične sťažovala na moje voľnočasové aktivity vo vedení, ktoré to so mnou muselo neskôr riešiť. Viackrát som tam sedel a hoci som neporušoval etický kódex firmy a využíval som iba svoje ústavné práva, pretože pokiaľ ľudí nenavádzam na terorizmus alebo trestnú činnosť, môžem si vo svojom voľnom čase rozprávať, čo ja chcem. Myslel som si, že demokracia je o tomto. Avšak progresívni komunisti majú na to názor úplne iný. Znovu, ak je to pravda, tak toto by sa nemalo diať. Ale ako som hovoril, nevieme to overiť. Je to len jeho vyjadrenie. Paradoxom na tomto celom je, že tá dáma Linda, ktorá sa na mňa ustavične sťažovala, tak som s ňou strávil asi že 0 sekúnd v nejakej konzultácii a naše mamy boli veľmi dobré kamarátky. Napriek tomu táto prvotriedna hlúpaňa mala za potrebu mi znepríjemňovať život. Ja chápem, že tie farizejské komunistické veci v nej ešte vreli. Viac magických slov, ale už tu môžete vidieť toho mladého Sulíka, ako v ňom vrie a chce ísť konečne na povrch. A že vyjde čoskoro na povrch. Tejto spoločnosti by som dal kedysi prvé a posledné. Od tej doby sa už veľa zmenilo. Ja už podnikám a posunul som sa, takže som s tým fajn. Každopádne ich úloha vyhodiť ma a raz a navždy sa odstrihnúť od niekoho, kto má akýkoľvek spôsobom iný názor ako ten, ktorý majú liberáli, sa im podarilo. Spokojne si čítajú denníky N, spokojne si nažívajú v svojich LGBTI životoch a latentnými homosexuálmi. To tam len tak prekvitá. Dobre, však to je ich vec. Keď ti nesadne firemná kultúra, tak tam proste nebuď. Ja som skončil v jednej firme, lebo presadzovali socialistické maniere, porušovali zákonník práce a iné dôvody. A čo teraz?
Firma ide ďalej a ja som sa posunul inde. Nechápem teda, prečo im máš potrebu vytknúť čítanie denníka N alebo rešpektovanie LGBT plus ideológie. Je to ich vec, keď to bolo tak zle, že ti to doteraz vadí, mal si ich dať na inšpektorát práce. OK, preskočme zvyšok úvodu, poďme už na jeho kritiku danej firmy. Toto je ten pán, ktorý robil teda toho marketéra pre Ivana Korčoka. Až 92% manažerov a manažerov zohľadne rodovú rovnosť pri výbere zamestnávateľa. Náhoda? Nemyslím. Akým spôsobom si pri výbere zamestnávateľa vieš overiť, že či uplatňujú rodovú rovnosť? Ty tupec. Jediné, čo si vieš overiť, je na inzercii profesia, že aký poskytujú plat a na Finstate, že ako sa firme darí. Tak akých 92% tu tliachaš? Ty Korčokov poskok. Ach je, Samko, vidno, ako malo toho o svete chápeš. Toto sa dá zistiť viacerými spôsobmi. Môžete si pozrieť firemný web, LinkedIn, sociálne siete, ich verejné vyjadrenia. Tých spôsobov je viac. Otázka je, či to firma poskytuje. Avšak už pri stredne veľkých firiem až veľkých firiem to tak zvyčajne býva. A nie je to nutne len pri týchto prípadoch. Ako si sám spomínal, dá sa to zistiť aj v pracovnej ponuke. Je ponuka pre každého, majú požiadavky odôvodnené, je podávaná neutrálne, takže nezáleží na pohlaví. Na takého experta podnikateľa o tomto očividne vieš veľmi málo. Zaujímalo by ma inak, odkiaľ majú tieto dáta, pravdepodobne asi z RITI. Snažil som sa tento prieskum nájsť, no asi ho nemajú zverejnený. Musí ísť o ich interný prieskum, čo môže znamenať, že je skreslený podľa vzorky opýtaných, ale to sa ťažko posudzuje. Ak o tomto prieskume nič nevieme. Podľa štúdie Grant Thornton International je pre vedúcich Grant Theft Audit International, no je. pracovníkov pri zvažovaní práce v stredne veľkých firmách rozhodujúce, či firma podporuje rodovú rovnosť. Pre 2/3 je to dokonca kľúčový faktor pri výbere nového zamestnania. Rodová rovnosť, brácho, ty kde žiješ? Aká rodová rovnosť nie je v Európskej únii? Aké práva majú ženy, alebo teda respektíve, aké práva majú muži, ktoré ženy nemajú? O čom ty rozprávaš, ty Korčokov poskok? Už viac ako hlúpy, kamarát, ty už si len škaredý. Takže tento extrémne necharizmatický, nadľudský škaredý, kolosálne zanedbaný a ešte k tomu aj račkujúci človek. OK, už to hádam, je lepšie vidieť. Bože, on musí mať inak naštudovaného Sulíka. Už mu chýbajú len tie obrázky, ako má Sulík, možno, viete, tie cringe, kde seba znázorňuje ako kráľa a podobne. Za mnou mám mňa, ako ma prosia o milosť Jaronať, Braňo Greling, Simona, Peťuš a Galko. Moment, spravím to zaujímavejšie. Mne to je lepšie. Teda, aspoň myslím, uvidím to, až keď to budem meditovať. A teraz k jeho tvrdeniam. Je pravda, že v Európe máme lepšie podmienky na rodovú rovnosť. Je to aj vďaka politike Európskej únie a aj vďaka boju feministiek a iných skupín. No to neznamená, že sme dosiahli absolútnu rodovú rovnosť. Podľa Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny v Slovensku ženy v roku 2024 zarábali o 15,7% menej ako muži. Našťastie ale teraz prešiel zákon o rovnakej výplate pre mužov aj ženy, čo dúfam, že situácii pomôže. Potom je tu ešte problém, že ženy majú malé zastúpenie v rozhodovacích pozíciách. Podľa Gender Equality Index v roku 2025 majú ženy zastúpenie v oblasti moci iba 22,9 bodov zo 100 bodov. Ale zase, aby sa nepovedalo, v iných oblastiach sa im darí. Ale to stále nie je na 100%. To je asi tak všetko, čo by som tomu povedal. Zastúpenie žien vo vrcholových pozíciách tak nie je len otázka diverzity. Je to signál. Signál, že kariérny rast nie je len pekná veta na webe, ale aj reálna skúsenosť. Chcete vidieť konkrétne čísla? Pozrite sa do komentárov. Čo má spoločné kariérny rast s pohlavím? Tomáš, čo má podľa teba spoločný kariérny rast s pohlavím? To sú dve úplne veci, ktoré spolu absolútne nesúvisia. Ženy väčšinou štandardne majú nižšie rozvinutú kariéru, lebo v priemere v Európe majú 1,4 dieťaťa na ženu, tak sa o tie deti musia starať a sú na materskej. To není, že my tu znevýhodňujeme. Ty vôbec nevieš, o čom rozprávaš, Tomáš, ty si hlúpy. Ty si naozaj neuveriteľne hlúpy človek. Hlúpy a škaredý. Preto ťa zamestnali. Dobre, chápem, zase raz niečo nepochopil. Teraz konkrétne nepochopil, na čo chalán vo videu narážal. Tak skúsim to povedať tak, aby to aj Sámko pochopil. V krátke, ak firma presadzuje rodovú rovnosť, znamená to, že nebude uprednostňovať jedno pohlavie pred druhým, teda aspoň tak by to mohlo byť. Takže ak pre túto firmu budem pracovať, mám rovnakú šancu na kariérny postup ako opačné pohlavie. Teda napríklad ženy nebudú mať nižšiu šancu na kariérny rast, len preto, že môžu mať deti, aj keď tie deti napríklad vôbec nechcú. Už to je jasné, Samko, lebo zatiaľ ty tu pôsobíš ako ten... Nebudem sa znižovať na tvoju úroveň. Vedeli ste, že dosiahnutie rodovej rovnosti vo vedení stredne veľkých firiem sa očakáva v roku 2051? Aká rodová nerovnosť? Vy furt tliachate to isté. A 2051 sa očakávať nebude nikdy. Kľudne, ženy, choďte. Choďte za mňa, vonku je aktuálne 35 stupňov, asfalt má 60-70, choďte kľudne robiť na diaľnicu, stávať, budovať. To bude rodová rovnosť, nie? A kedy príde? Nie, začnite, viete, kde začnite? Na ropných plošinách, tam je to úplne skvelé pre ženy podmienky. Muži sú muži, vy progresívna sekta a ženy sú ženy. Vy komunistickí farizei. OK, takto chápem správne. Táto firma sa odkazuje na vlastné prieskumy a medzinárodné prieskumy DEI. Môžete si ich vyhľadať, ak chcete, a rozhodnúť sa, či im veríte. Ja pre účely tohto videa to budem brať tak, že si nevymýšľajú. Len sú to tvrdenia založené na základe ich prieskumov. No a teraz k Samkovi, ktorý zase niečo nepochopil. Ona nerozpráva o rodovej rovnosti na pracovných pozíciách všeobecne, ale o vedení, a teda riadiacich pozíciách.
Vedeli ste, že dosiahnutie rodovej rovnosti vo vedení stredne veľkých A jasné, asi nenájdeme veľa žien na riadiacich pozíciách, pokladaní asfaltu alebo ropných rafinériách. Ak to podáš takto obmedzenia a povrchne, tak bodaj by to neznelo dobre. Nemôžeš však ignorovať ostatné pracovné sféry. A akým spôsobom môže žena obsadiť danú riadiacu pozíciu? Svet nie je čierno-bielý, nech si to želáš ako len chceš. do 25 rokov. A tento cieľ sa nám stále vzdialuje. Podľa štúdie Grantov Ten cieľ sa vzdialuje, lebo ten cieľ nikdy ani nepríde. Rozumiete tomu, nikdy nepríde tento cieľ. Nepríde, ak budú pri moci takí ľudia ako si ty. Ale našťastie ľudia ako si ty nie sú exkluzívne prípady pri rozhodovacích pozíciách. Takže tieto absolútne tvrdenia si môžeš nehať. International podiel žien na seniorských pozíciách poklesol z 34 na 32,9%. A to je skvelé, dúfam, že sa venujú rodine, pretože beložky už nerodia toľko detí ako kedysi. Hociaký odborník na hociakú civilizáciu, keby ste aspoň trochu boli vzdelaní v oblasti histórie, tak viete, že na zachovanie hociakej civilizácie je potrebné 2,4 dieťaťa na ženu a Európanky rodia 1,4 dieťaťa. Sami v tej spoločnosti, kde som robil, ste videli, že je kopec žien po 30, ktoré ani len nemajú partnera, nie je to ešte deti. Tak čo to vy pliachate? Vy pliachate absolútne nezmysly. Ježišmária, ja som sa z vás iba vyštengroval. Zlomím ten obraz o chvíľu. Ja som nemal naozaj v sebe hnev. Odignorujme ten rasistický podtón. Čo môžem k tomuto videu povedať je, že tento človek vôbec nechápe ženy. Podľa jeho predstav, ak žena nemá kariéru, je to možné preto, že sa chce venovať rodine. No, nie je to nutne tak. Môže testovať, môže sa venovať svojmu vlastnému súkromnému životu, alebo jednoducho nechce deti. A samozrejme, možno sa chce sústrediť aj na vlastnú kariéru. Preto je nesprávne preferovať jedno pohlavie a tým ignorovať alebo znevýhodňovať to druhé. A hlavne neviem, kde sme mali vidieť, že tie ženy, hlavne aké ženy, nemajú partnera alebo deti, no ak to tak je to ich vec. Ale tak do toho, ak ich chceš očierňovať, ohovárať, tak aspoň ľudia vidia, čo si skutočne zač. Rozmanitejšie vedenie pritom môže pozitívne ovplyvniť nielen jednotlivé firmy, ale aj globálnu ekonomiku. Ako môže rozmanitejšie prostredie v nejakej poradenskej spoločnosti, ktorej teda ste, pomôcť globálnej ekonomike? Keď zamestnáte viac žien do roli senior auditorka, tak zrazu Volkswagen začne viac vyrábať automobilov, alebo čo? Čo sa snažíte ľuďom povedať? Toto sú, vám to písala Ostrihoňová, alebo ja to nechápem. Absolútne nezmysly. Pliachate jedno cez druhé. Keď máte povedať, Vysvetlím. Znovu, odignorujme to povrchné podanie na jednu firmu, ako keby malo ísť o jediný prípad, ktorý môže existovať. Ľudia sú rôzni a rôzni ľudia majú rôzne pohľady na svet. Pozrime sa na politiku. Progresívne Slovensko má hádam obsadenie 50 na 50 žien a mužov. Majú tam menšiny, ľudí so zdravotnými postihnutiami, preto im verím, že budú lepšie vedieť adresovať problémy viacerým ľuďom, ako napríklad Smer, ktorý je založený primárne z mužov, minimum menšín a ani neviem, či tam majú niekoho, kto má zdravotné postihnutie. A tento princíp platí aj pre firmy. Čím viac rôznych ľudí, tým viac pohľadov na problematiku a o to väčšia šanca na lepšie výsledky. Larper. Vedeli ste, že viac ako polovica firiem, ktoré zavádzajú nové opatrenia v oblasti rodovej rovnosti, minulý rok vzrástla o 5%? zaujímalo by ma, že odkiaľ čerpáte tieto dáta. To pozriete Finstat a idete potom zakopať, že dobrý deň, prosím vás, zavádzate tú rodovú rovnosť? Alebo len zavádzate ľudí na sociálnych sieťach? Progresívne chápadlá. Všetci pliachate to isté. OK, svojím spôsobom kritizuje to, čo som kritizoval ja, ale na sulikovský spôsob. Podľa štúdie Grant Thornton International, diverzita vo vedení navyše prináša lepšie rozhodnutia, viac inovácií a zvyšuje atraktivitu pre investorov. Všetci súhlasíme s tým, že ženy môžu pracovať. Rodová nerovnosť ešte raz a naposledy sa na Slovensku nedeje, pretože hoci aký portál profesia otvorím, hľadáme senior auditora, lomené auditorku za, ja neviem, 2500 a ten plat sa tam nemení. Je tam rovnaký plat aj pre ženu, aj pre muža. Tak aká je rodová nerovnosť? Keď jediný zdroj, ako toto vieme zistiť, je tá profesia, na ktorom majú všetci rovnaké dáta. Neviem sa opakovať. Rodová rovnosť teda nie je len hodnota, je to vedomá stratégia, ktorá posilňuje firmu a zabezpečuje rast do budúcnosti. Chcete vedieť o tom viac? Nechcem vedieť o tom viac. A jediné, prečo sa rodová nerovnosť deje, a prečo ženy majú štandardne nižší plat, je, že si vyberajú iné ekonomické segmenty, ako je učiteľka, ako je upratovačka a niečo proste také viac easy. A prečo muži zarábajú viac, je, lebo budujú diaľnice, budujú domy, celý deň sú na stavbách. To je jediný dôvod, prečo muži v tejto spoločnosti zarábajú viac, aby ste to vedeli. Vy progresívna sekta. To, že v niektorých odvetviach sú relevantnejšie ženy a v niektorých muži, je samozrejmosť. Nie je to nič zlé. Tu je hlavný problém toho, že on nepochopil, o čom táto firma rozpráva. Tu ide o riadiace pozície, nie o všeobecné pracovné pozície. A ako ste mohli vidieť, štatisticky je to na Slovensku zlé. A Samko sa môže tvoriť koľko chce, že tento problém neexistuje, no ja budem viac veriť oficiálnym prieskumom a zdrojom ako jeho subjektívnemu a obmedzenému názoru. Ďalej sa teda dostaneme k tomu, že prečo ma vyhodili, nakoľko spoločnosť prišla. Oh my god, on už má tiež vlastnú stránku? On je čo, už tretí? Tulík, Livia a teraz Samko? Aspoň o týchto viem. A prosím, povedz, že sa za tie videá platí. Oh my god. Nie. Ježiš, čo to má byť to podnikanie? Big businessman. Žartujem, viem, že ich má viacej. Myslím, že to niekedy spomínal. OK, tak to bol náš Samko. Aha, dobre, chápem. Som rád, že mám ďalší zdroj zábavky. On, Livia a Sulík sú zatiaľ moje také Infinity Stones. Ešte potrebujem, aby napríklad Bombic zase začal robiť videá pre YouTube a bude to perfektné. Dúfam, že som tieto jeho drsy dokázal podľa vás vyvrátiť a že mu nebudete žrať jeho hlúpe reči. Ešte jednu vec dodám. Počuli ste jeho názory, jeho vyjadrovanie, čo reprezentuje. Dúfam, že vás neprekvapí, keď vám poviem, že chce ísť do politiky. A neuveríte, v komunálnych voľbách by chcel váš hlas v Bratislave. Ako som ho za to už skritizoval v komentároch,
On, čo v kuse útočí na LGBT plus ľudí, na progresívcov, liberálov, Európsku úniu a podobne, si myslí, že môže byť zvolený v najprogresívnejšom meste na Slovensku. OK, chápem. A na záver dodám, ako som kedysi povedal Sulíkovi, zober si príklad z vlastnej rady a radšej buď ticho. Anyway, to je všetko, takže